obrovská vyhasnutá sopka týčiaca sa do výšky 5137 metrov nad morom. Najvyšší vrch Turecka, ležiaci na úplnom východe krajiny v oblasti obývanej prevažne Kurdami, tesne pri hraniciach s Iránom a Arménskom. Hora opradená legendami, podľa Biblie údajné miesto pristátia Noémovej archy. A práve na vrchol Araratu budú viesť kroky tejto našej expedície. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ašhadu an la ilaha illallah. Všetko sa to začína v 80 000-ovom meste Dogubajazit, ležiacom na úpetí hory Ararat. Po krátkej prechádzke v centre ochutnáme lokálnu kuchyňu a po skvelých gastronomických zážitkoch sa vrátime späť na náš hotel. Tu pobalíme všetku potrebnú výbavu a nasledujúci deň vyrážame na kopec. Mesta Dogubajazit sme sa vyviezli sem do výšky zhruba 2200 metrov. Tu nakladáme batožinu na kone a ďalej už pokračujeme po vlastných. Keďže nadmorská výška Araratu presahuje 5000 metrov, musíme ísť na to postupne a nesmieme podceniť aklimatizáciu. Celú expedíciu máme rozplánovanú na 5 dní. Prvý deň nás čaká výstup do prvého výškového tábora vo výške 3300 metrov nad morom. Druhý deň bude čisto aklimatizačný s výstupom naľahko do druhého výškového tábora vo výške 4000 metrov nad morom a s návratom do prvého tábora. Tretí deň sa presunieme aj s výbavou do tábora číslo 2, kde prenocujeme a následne štvrtý deň je na pláne vrcholový útok v skorých ranných hodinách. Potom nás už čaká iba zostup do prvého tábora a v posledný 5. deň návrat do mesta. S touto stratégiou by sme mali mať najvyššie šance na úspech a tak dúfame, že všetko pôjde podľa plánu. Tak zhruba po 4 hodinkách sme dorazili do nášho prvého kempu a prišiel čas sa poriadne prvýkrát najesť. Pri našom príchode do prvého kempu je už všetko pripravené. Keďže na Ararate je povinnosť mať sprievodcu a povolenie na výstup, o všetko, vrátane jedla, vody, stanov a transportu batožiny sa nám stará lokálna agentúra. To nám samozrejme celý výstup uľahčuje a celému jej tímu sme za to nesmierne vďační. Hoci nevedia takmer jediné slovo po anglicky, sú to veľmi pracovití, ochotní a milí ľudia.
Nasledovný deň ráno sa vyberieme naľahko do kempu číslo 2. Tu sa už nenachádza žiadna voda, ani takmer žiadna zeleň, iba skaly a vyprahnutá prašná sopečná pustatina. Takže máme za sebou aklimatizačný výstup do druhého výškového tábora. Pobudli sme tu nejakú tú hodinku a vraciame sa naspäť do kempu číslo 1. Aklimatizačný program teda máme za sebou a zvyšok dňa môžeme oddychovať. Na konci dňa sa k nám pridáva partia z Čiech, ktorí budú ďalej pokračovať s nami a tak sa nám výprava rozrastá na 8 členov. Takže dnes opäť nakladáme veci na kone a tentokrát už aj so všetkou výbavou sa sťahujeme do kempu číslo 2, kde budeme spať nasledujúcu noc. Najväčšie výkony tu podávajú práve kone, keďže dokážu vyniesť náklad až do úctyhodných 4000 metrov nad morom a zásobujú tak všetko v druhom výškovom tábore. V druhom výškovom tábore sa pripravujeme na zajtrajší vrcholový výstup, ktorý začína skoro ráno. Zatiaľ počasie je veľmi dobré, hoci sa dneska vyskytli nad Araratom prvé oblaky. Dúfam, že sa to do zajtra rozfúka, že nás počasie nesklame a že sa nám teda výstup zajtra podarí. V 1 hodine v noci pri teplote hlboko pod bodom mrazu s čelovkami po kamenistom chodníku pomaličky nastúpávame výškové metre a postupne sa približujeme k vrcholu. Prvými slnečnými lúčmi sa dostávame do záverečného krátkeho, zasneženého ľadovcového úseku a prichádzame na vrchol práve včas, aby sme boli svedkami unikátneho prírodného divadla, ktoré predvádza tieň samotnej hory pri východe slnka.
a máme to za sebou. Všetkým sa nám podarilo úspešne dostať na vrchol Araratu. Na záver by sme sa radi poďakovali celému sprievodnému tímu a najmä nášmu horskému vodcovi za výbornú organizáciu celej expedície, vďaka čomu sme si mohli celý výstup vychutnať a odniesť si z Araratu nezabudnutelný zážitok.